Siema! Bol som v kostele doriešiť to tú rekonštrukciu, čo tam robili naši klienti. Čumne, nie? Kostel hraje všetkými farbami. Hej, hej, i ty budeš hrať všetkými farbami. Utoril som s farárom a znáš, co mi povedal? Kurva, som znal, že mu to mám vraveť v spovednici. Ty si dal prihlášku na teologickú fakultu. No však som nešťastne zamilovaný do Ivety a so ženami som už skončil. A jak sme riešili to tú rekonštrukciu, tak sme ešte veľa rozprávali s farárom a... Ale ty na teologickú fakultu nenastúpiš. Oci, kúkni še na Trebišov. Jediné, co mu môže pomôcť, je Boh. Chcem dokončiť to tú fakultu a chcem še vrátiť z domu a zrobiť zdaco dobre pre ľudí. Kúkal som už aj na to tej stránky uplatnenia absolventov a zaujala ma práca psychosociálneho terénneho pracovníka. A co to si sebe myslíš, že tu robíme, co? Kurva je, samozrejme, psychosociálny terénny pracovník. Ale... Opováž sa dať co povedať proti tomuto podniku. Opováž sa ešte si raz zopakovať, že chceš dať co dobre robiť pre ľudí. Ja som še vypracoval z vyhadzovača až sem. Naše kurvy sú zdravé, sú vnímavé. Ľudze sú tu šťastní. Ha? Toto je najlepší podnik na Slovensku. Čo na Slovensku? Šľapkám z Rakúska som tu robil workshop. Však ja še o to tých chlapoch tu v Trebišove starám. Ja im robím to tú nadstavbu k úplne zbytočnej existencii. Oci, je to bordel. Ničí to tým devčatom život. Ničí to vzťahy, ničí to rodziny. Toto je perší vzťah, čo to ten bordel zničil. Náš vzťah. Vypadni. Oci. Padaj, máš padáka. A si vidieť, Jenny. Mám ťa rád, oci. Toto všetko je kvôli tej čaji. Už keď sme ju cahali z toho bordelu z Bratislavy, še mi nepačila. Ivetu, nechaj tak. To čo je za žensku, ha? Robiť s kurvou mi nevonia. Ja som modelka. Poď. Vidieť, Jenny, čuješ? Vypijeme. Vypijeme.